pretože exponáty, ktoré sú za mnou, pracujú naozaj pod veľmi vysokým elektrickým napätím a mohli by byť pre nás nebezpečné. Sme preto aj chránení takouto veľkou Faradayovou klietkou, no a ak by náhodou niekto z vás mal kardiostimulátor alebo podobné zariadenie, je potrebné urobiť ešte pre istotu kvôli bezpečnosti 5 krokov dozadu. Začíname s exponátom po vašej ľavej ruke, nazýva sa Jakobov rebrík. Medzi dvomi elektródami po spustení vznikol plazmový oblúk. Tento plazmový oblúk vznikol dole, pretože tam sú elektródy pri sebe najbližšie a plazmový oblúk okamžite zionizoval a ohrieval vzduch, preto vystúpal nahor. No a teraz v tejto statickej podobe nám aj pripomína zariadenie, kde tento princíp využívame v praxi. Trošku vám napoviem, ten plazmový oblúk, alebo ak chcete plamienok, má takú vysokú teplotu, že dokáže rozstaviť kovy. Tak čo myslíte, kde sa to využíva? Je to vlastne základ, alebo princíp zvárania, alebo teda zváračky. No a tento exponát pracoval pod napätím zhruba 10 000 V. Ak by ste sa ho dotkli počas jeho fungovania, hrozilo by vám usmrtenie zástavou srdca. Ďalej svoju pozornosť presunieme na opačnú stranu. Po vašej pravej ruke sa nachádza exponát s názvom jónový lifter. Je to akási trojuholníková konštrukcia položená na takej platni. No a táto trojuholníková konštrukcia opäť pozostáva z dvoch elektród. V tomto prípade sú však elektródy vytvorené z rôznych materiálov. Prvú elektródu tvorí tenká hliníková fólia v dolnej časti v trojuholníkovom tvare. Druhú elektródu predstavuje tenký medený drôt natiahnutý nad hliníkovou fóliou taktiež v trojuholníkovom tvare. Po spustení medzi týmito dvomi elektródami vzniká tzv. Jónový vietor, ktorý vytvára vztlak, no a spoločne budeme pozorovať, čo tento vztlak spôsobí. Ako vidíme, celá konštrukcia sa nadvihla a ak by sme dali teraz ruku pod ten trojuholník, skutočne by sme cítili akýsi prievan alebo vietor, vďaka ktorému sa to nadvihlo. Samozrejme, bolo by nebezpečné dávať tam ruky, pretože ak by sme sa dotkli toho exponátu teraz počas jeho chodu, tak by nás popálil. Exponát pracoval pod napätím takmer 40 000 V, no a tento princíp tiež našiel svoje využitie v praxi. Je to vlastne základný princíp jónových motorov. Jónové motory používame vo vesmíre, v družiciach a v satelitoch, kde slúžia na zmenu polohy danej družice alebo satelitu. No a posledný exponát v strede je Teslova cievka. Meno Nikola Tesla je vám určite známe, bol to významný vedec a fyzik, ktorý má na konte množstvo patentov. Teslovi vďačíme napríklad aj za striedavý elektrický prúd, ktorý všetci využívame. No a Tesla okrem iného sníval o tom, že raz by sme mohli elektrickú energiu prenášať na veľké vzdialenosti bezdrôtovým spôsobom. Čo myslíte, dá sa to? Áno. Áno. Tesla veril, že sa to dá, no a skonštruoval teda takéto zariadenie, ktoré si o chvíľočku predvedieme. Keď je Teslova cievka zapojená, vydáva zvuk na jednej frekvencii, tu je to upravené tak, že tie frekvencie budú rôzne, budete v tom počuť nejakú melódiu. No a dôležitá vec, máme tu 3 svietidlá, ktoré nie sú zapojené v sieti, ani nemajú žiadnu vlastnú batériu. Prvé svietidlo je tu vpredu, takto šikmo pri mojej pravej ruke. 2 ďalšie svietidlá sú vzadu pri kostlivcovi. Všímajte si, čo sa s nimi bude diať. To bola teda Teslova cievka. Videli sme, že tie 3 neonové trubice, tie 3 svietidla nám trošku preblikávali, svietili. Teslovi sa naozaj úspešne podarilo prenášať elektrickú energiu bezdrôtovým spôsobom. No a on sa snažil aj o to, aby toto jeho zariadenie, aby tento vynález išiel do praxe. To sa mu však nikdy nepodarilo a dodnes je to tak, že na diaľkový prenos elektrickej energie stále používame káble a nie takéto Teslové cievky.
Čo myslíte, prečo je to tak? Prečo sa to nepoužíva, aj keď to funguje? Lebo je to nebezpečné? Určité nebezpečenstvo tam je, ak by sme sa dotkli tej testovej cievky, tak nás popáli, ale je tam iný vážny dôvod. Áno, veľmi správne, sú tam veľmi vysoké straty, takže je to neefektívne, nehospodárne, neoplatilo by sa nám to, bolo by to aj drahé vlastne. No a ešte ďalšia taká nevýhodná, taká nešikovná vlastnosť týchto cievok je tá, že produkujú ozón. To je taký plyn, ktorý vzniká aj vo voľnej prírode, napríklad pri búrkach, v malých množstvách nám nevadí. No a posledná informácia k tejto Teslovej cievke. Táto cievka, ktorú sme mali možnosť pozorovať, pracovala pod napätím takmer 1 000 000 voltov. A Tesla mal cievky, ktoré boli ešte o mnoho silnejšie, s ktorými teda pracoval a experimentoval. Takže z tejto časti je to už podobne všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť no a želám ešte pekný zvyšok dňa. Časové ručalo.